stoličku oproti mne sadlo si moje ja. Nemôžem vidieť, ako zronene vyzerá. Pri pohľade na seba viem, že ak sa neusmejem, tak smutná ostanem. Rozhodla som usmievať sa viac ako doteraz. Chcem vidieť šťastnú seba s úsmevom na perách. Rozhodla som usmievať sa postupne po troške a smútok, ak aj príde, utopím v čaji v termoske. Smej sa, duša moja. Smej sa tam na horách. Smej a viac sa netrá. Nemusíš zvážiť to, zakrič si na štítok, hej. Na stoličke oproti mne dívam sa na človeka, ktorý sa podľa iných vyzliekal a obliekal. Jeho radosť závisela na tom, čo sa dialo. Ak niečo nevyšlo, tak ho to sklamalo. Teraz sa však povzniesol nad vlastné predstavy. Chce...